Toto je môj magnet na oči v stánku BMW, nová M2 a nie je to tou špeciálnou M modrou farbou, ale tým, ako z toho auta srší radosť z jazdy. Keď si všimnem, ako sú vyťahnuté von blatníky. M2 je to, čo nám v tej ponuke BMW možno tak trochu chýbalo. Všetci sme plakali, že tu už nie je E30, M3, že tie časy sa posunuli niekam inám. Je tu síce automatická prevodovka, ale M2, ktorá má 370 koní, si môžete objednať aj s manuálnou prevodovkou. Teším sa, keď toto auto na Hungaroringu vyskúšam a užijem si tých 475 Nm, alebo ešte potom overboost, keď tomu pridám. Myslím, že to pôjde aj s turbom. A toto nie je konečná stanica pre M2. My tady máme za náma krásnou bílou M2, která je vybavená speciálními doplňky BMW Performance Parts. Zároveň tady máme Stefana Weisse, který je zodpovědný za ten program a my s ním obejdeme to auto, zjistíme, co nového BMW nabízí. Takový originální tuning. So, Stefan, first question is, BMW Performance Parts is something... Stefan, prvá otázka znie, je BMW M Performance Parts iný program ako BMW Performance, tie autá ako celky, ktoré sme poznali v minulosti? V podstate BMW M Performance dielce sú súčasťou popredajných služieb, ktorými môžete vylepšiť svoje BMW. Testujeme ich podľa najvyšších štandardov kvality. Nie sú to bežné náhradné diely, ale vysoko kvalitné, vyvinuté a vyrobené v BMW. Čo sa týka dizajnu, sú rovnaké ako diely v BMW M a preto tam perfektne pasujú napríklad aj do tejto špecifikácie auta. Karosárske doplnky sú vyvinuté v aerodynamickom tuneli a pruženie sme testovali na Nürburgringu. Čiže máme veľmi podrobné testovanie súčiastok predtým, ako ich vypustíme. Opakujem, nie sú to bežné náhradné súčiastky, ale náhradné tuningové s kvalitou BMW. Čiže je to ako originálny tuning od BMW, niečo pre tých zákazníkov, ktorí nechcú ísť so svojím BMW k inej úpravárenskej firme a tam kupovať dielce na vylepšenie svojho auta. Aký je rozdiel medzi normálnym BMW M2 a napríklad touto krásnou M2, ktorú tu máme? Najskôr začneme s vizuálnou časťou auta. BMW obličky sú ikonické, a čo je veľmi typické pre BMW M Performance, nie sú chromové, ale čierne s vysokým leskom, čo je silný kontrast s autom a dodáva mu veľmi športový vzhľad. Máme tu aj funkčné časti ako tieto predné krídelká. Je to technológia, ktorú sme prebrali z našich pretekárskych aut. Okruhové autá majú rôzne krídelká a aerodynamické prvky na zlepšenie prítlaku. To, čo máme napríklad tu, zvyšuje tlak na prednú nápravu a tým pádom máte lepšiu príľnavosť predku v zákrutách. Ide o dosiahnutie čo najvyššieho prítlaku v pomere k rozloženiu hmotnosti. Samozrejme používame uhlíkové vlákna a ultraľahké materiály. Tu máme veľmi výrazné pruhy typické pre M, ktoré mu dodávajú veľmi agresívny vzhľad. A tieto bočné výduchy sú tiež v čiernej farbe s vysokým leskom. Opticky ladia s prednými obličkami. Máme tu spätné zrkadlá s karbonovým povrchom. Bočné krídelka z uhlíkových vlákien s rovnakým dizajnom ako predné. The same kind of design then over there. Once again, use carbon fiber with best stiffness to weight ratio. To najpodstatnejšie nemôžete takto navonok vidieť. Použili sme plne nastaviteľné pruženie, teda vodič môže nastaviť aj výšku, teda znížiť podvozok o 2 cm, čo je v porovnaní s bežným autom veľká zmena. Lebo keď znížite ťažisko auta o 20 mm, veľmi zmeníte správanie auta v prospech dynamiky. Zároveň môžete individuálne nastaviť útlm, spätný útlm a zdvih pruženia, v závislosti od toho, či ste na bežnej ceste alebo pretekárskom okruhu.
bump and rebound settings on the suspension. So wherever you are, if you're a public road or a racetrack, the customer can have his own settings on the suspension. Klient si to nastaví mechanicky, doslova rukami, alebo stačí zatlačiť nejaký gombík, teda urobiť to elektronicky. Je to naše prvé nastaviteľné pruženie s mechanickým nastavovaním, lebo toto cieľoví zákazníci vedia. Preto sme sa rozhodli práve pre toto nastavovanie už na začiatku. Budú mať vaši zákazníci nejaké odporúčania na nastavenie, napríklad v daždi alebo na nerovných cestách? Niečo podobné, ako poskytoval Renault Sport na svoj Megane RS. Zákazník dostal nejakých 10 nastavení, na mokro, na sucho, na asfalt, skrátka na nejaké podmienky. A ľudia si toto práve pochvaľovali. Existuje teda nejaké odporúčanie od BMW? Áno, presne toto sa chystáme urobiť pre zákazníkov. Dáme im odporúčané nastavenia pre rôzne podmienky. A čo výfuk? Robili ste nejaké zmeny? Máme jeden výfuk, ale nie je na tomto aute, lebo ho neponúkame vo Švajčiarsku. Ale je jeden výfuk v našom programe. Je to špeciálny výfuk, pri ktorom máme okruhový režim. Keď stlačíte tlačidlo, výfuk je otvorený, je určený pre jazdu na okruhu, aby ste dostali z auta čo najintenzívnejší zvuk. Všetci sa pri úpravách auta zaujímajú najmä o motor a silu. Ak niekto robí tuning, chce viac koní, viac krútiaceho momentu. Dokážete teda tuningom zdvihnúť výkon alebo krútiaci moment? Používame štandardný motor a neplánujeme dvíhať výkon. Zo strany BMW nie je požiadavka na viac krútiaceho momentu alebo viac koní, takže zatiaľ nie. Čiže zameriavate sa skôr na jazdu, na vycibrenie jazdných vlastností pre dni otvorených dverí na okruhu alebo na také hobby pretekárske jazdenie? Presne tak. V prvom rade sme zlepšili aerodynamiku. Predný spoiler a máme aj zadný spoiler, čiže odporúčame používať obidva naraz. Zadný spoiler dáva autu stabilitu a prítlak zadnej časti. Ak máte karbónový balík od nás kúpený, tak môžete mať aj karbónový zadný difúzor alebo množstvo iných doplnkov. And then additionally, if you want to have the full carbon package, you can also mount the carbon fiber rear diffuser.